Drahí študenti, začíname druhú prednášku na predmete operačné systémy. Chcel by som upozorniť v prvom rade na technické zmeny, ktoré nastanú v ďalšom vyučovaní, nakoľko služba Meet od zajtra nie je dostupná pre väčšie skupiny ako 100 ľudí a nás je na predmete okolo 200. Tak z tohto dôvodu sme sa rozhodli, že budeme pokračovať ďalej live streamami na YouTube. Takže od zajtrajška seminár bude informácia teda uvedená aj na stránke predmetu a zajtra seminár už nepobeží cez službu Google Meet, ale na live streame na YouTube, takže budete mali by ste sledovať ten kanál a tam budú prebiehať ďalšie vyučovacie hodiny. Uvidíme, že či sa to nejako zmení, alebo ako to bude, ale zatiaľ teda sme sa takto rozhodli. No. Taktiež by som chcel, však vidíte, že ma nevidíte, upozorniť na to, že ma nevidno, nakoľko technické možnosti mojich zariadení sú také, že kamera môže byť prítomná iba v jednej aplikácii, tak tým, že nahrávam túto prednášku aj u seba a potom bude zverejnená na YouTube, tak potom tam budete mať možnosť aj vidieť, ako sedím za počítačom. Žiaľ, takto online nie. No začneme teda druhú prednášku. Najprv, čo tam budeme robiť. Tak vychádzame z predlohy z prednášok kurzu MIT, nakoľko vlastne všetky materiály na cvičenia od nich preberáme. Sú to prednášky 3 a začneme, ak stihneme, aj kúsok prednášky číslo 4. Obsah tejto prednášky sa venuje tomu, aby sme si pozreli, ako vlastne naštartuje prvý proces systému XV6, ktorému sa venujeme v rámci cvičení. A potom sa zameriame znovu na izolačné nástroje operačného systému, a to sú systémové volania, a začneme už aj hovoriť o virtuálnej pamäti. Takže také opakovanie, že na čo slúži operačný systém, tak keď si to takto skúsim nakresliť teda nejaký taký obrázok, že asi aký môže byť ten vzťah operačného systému ku aplikáciám. Máme nejaké aplikácie operačné, ktoré chceme, aby bežali, takže to bude napríklad Shell. Potom môžeme mať nejakú ďalšiu aplikáciu, a to môže byť aplikácia na vypisovanie obsahu súborov. Potom môžeme mať nejakú aplikáciu Grep. A máme hardware počítača, ktorý teda chceme, aby aplikácie využívali. To znamená, že máme procesor, potom máme, keď to skúsim takto nakreslenie, je to krajšie, tak to budeme mať pamäť RAM, potom môžeme mať disk, potom môžeme mať monitor, čiže klávesnica a tak ďalej. Chápeme, že vlastne tých možností je veľa. No a teraz chceme, aby tie jednotlivé programy, ktoré užívateľ programuje, aby využívali tieto zdroje, pretože užívateľ má nejaký cieľ, niečo chce spočítať, potrebuje načítať vstupné údaje, vypísať, potrebuje interagovať s rôznymi komponentami výpočtového systému. No a operačný systém ako taký teda nám potom slúži ako nejaké rozhranie medzi hardvérom a softvérom. Medzi hardvérom v zmysle toho výpočtového systému, tými jednotlivými prvkami, a softvérom tým, čo vlastne aplikačný programátor naprogramoval. To znamená, že potom, keď chce interagovať nejaká aplikácia s hardvérom, tak všetko musí prechádzať cez operačný systém.
Napríklad potrebuje nejaká aplikácia mať k dispozícii procesor, aby mohla bežať. Taktiež potrebuje mať pridelené zdroje, čo sa týka pamäte, aby tam mal umiestnené svoje údaje aj inštrukcie. Program býva uložený na disku, takže aplikácia rovnako potrebuje mať aj prístup ku disku, aby mohla načítať stadiaľ údaj, ktoré potrebuje na prácu. Podobne aj ďalšie aplikácie a to všetko vlastne ide cez operačný systém, cez služby operačného systému. Takže toto je vlastne úloha. Tak aby som to tak v krátkosti zhrnul a môžeme pokračovať ďalej. Cieľom je teda tak poskytnúť, hlavným cieľom je poskytnúť aplikáciám efektívne využívanie hardvéru a taktiež potom chceme dosiahnuť, aby viaceré aplikácie mohli súčasne bežať. Takže v súčasnosti ten hardware umožňuje súčasné spustenie alebo vykonávanie viacerých tokov riadenia, kde máte viac jadrový procesor. No a teda cieľom je efektívne to využiť. To znamená, aby naraz bežali tie aplikácie. Ale vzhľadom na bezpečnosť, aby jedna aplikácia nemohla škodiť druhej, či už úmyselne alebo neúmyselne, úmyselne sa myslí škodlivý kód, neúmyselne chyby programátora, tak potrebujeme ich nejako izolovať nejakým mechanizmom, aby nemohli jedna do druhej zasahovať. Ale to sa bije zasa s tou druhou požiadavkou, že potrebujeme, aby medzi sebou komunikovali. To už sme si minule vysvetlovali aj z praxi, viete častokrát, že potrebujete prenášať jednoducho veľmi často údaje medzi aplikáciami. No a teraz vystáva otázka, že na čo vôbec taký operačný systém? Či nemôžeme mať operačný systém taký, kde by, teda či nemôžeme mať taký výpočtový systém, na ktorom by nebežal žiaden operačný systém. Tak to by mohlo vyzerať potom tak, ako som predtým kreslil, že sme mali teda nejaké aplikácie. Jedna aplikácia, druhá aplikácia, tretia aplikácia a potom sme mali nejaké zdroje, výpočtové zdroje systému. No a to by znamenalo, že jednotlivé aplikácie potrebujú alebo potrebujú, musia priamo vlastne využívať tie zdroje systému. To znamená, že aplikácie by mali priamy prístup. A ak máme procesor a pamäť a ďalšie zdroje, ale predovšetkým hovoríme o procesore, tak tu nastáva veľký problém. Pretože keď nám chýba tá vrstva, keď nám chýba vrstva nejakého prostredníka, ktorý sprostredkúva tieto zdroje, toto by tu nebolo ten operačný systém, tak potom je najväčší problém v tom, že ako náhle nejaká aplikácia si zoberie zdroj, hovoríme teraz o procesore, tak potom je len na nej, kedy ho uvoľní. Takže si musíme uvedomiť, že procesor aktívne vykonáva inštrukcie aplikácie. To znamená, že žiadna z týchto aplikácií nie je v čase vykonávania aplikácie app na procesore, nie je aktívna a tým pádom nie je možné, aby nejaká takto odložená aplikácia vynútila odloženie procesora, alebo teda uvoľnenie procesora. Toto je jeden z problémov. Druhým problémom je, že takto, že budeme mať ešte tu máme pamäť RAM, bo teda som chcel nakresliť RAM, takže tu bude pamäť RAM. No a v rámci nej majú jednotlivé aplikácie niekde svoje údaje. Niekde sú umiestnené. Ja to pre jednoduchosť znázorním tak, ako keby boli pohromade.
To znamená, že pri sebe v tej rámke umiestnené a takto je počas celej prednášky budem znázorňovať, ale ovšem, že to nemusí tak byť. Čiže keď tu máme Shell, tu máme CAD, to sú len ukážky nejakých aplikácií, ktoré môžu byť, tak tu máme, dajme tomu Shell, tu máme CAD a tu máme údaje grep. No a teda tým druhým problémom, ktorý nastáva pri takom riešení, keď nemáme operačný systém, je, že všetky aplikácie sú umiestnené v spoločnej pamäti. A teraz čo bráni, aby aplikácia grep napríklad, aby táto aplikácia okrem toho, že bude zapisovať do svojich vlastných, do svojho vlastného priestoru, ktorý je v poriadku, že tam zapisuje, tak čo jej bráni v tom, aby neprepísala alebo nezapísala aj niečo do oblasti pamäte, ktorá patrí programu aplikácii Shell. A nejedná sa len o zapisovanie, ale aj o čítanie. To znamená, že takisto môže byť schopná prečítať údaje. No a to je teda taký veľký otáznik, ako zabezpečiť izoláciu v pamäti, ak nemáme vlastne dispozícii mechanizmus, nejakú platformu, ktorej veríme, že to robí takým spôsobom, aby tie jednotlivé aplikácie boli izolované medzi sebou. No takouto platformou je ten operačný systém. Nedá sa povedať, že teda sa nedá urobiť návrh nejakého systému, výpočtového systému, ktorý by bežal, kde by bežali aplikácie bez toho, aby bol operačný systém. Dá sa to urobiť, aj sa to reálne využíva pri systémoch operačných systémov alebo systémoch reálneho času, ale ten návrh je trošku iný a takisto potom aj zohľadnenie tých užívateľských aplikácií sa iným spôsobom rieši. Tomu, čo my sa ale na tomto predmete venujeme štandardným operačným systémom a preto ďalej budeme uvažovať o tej jednoduchšej variante, kde máme nejakú platformu, ktorej dôverujeme, to je operačný systém, ktorá bude vlastne riadiť prístup jednotlivých aplikácií ku zdrojom systému. Takže to som povedal, že je problém multiplexingu a potom máme problém aj vzájomného prístupu do pamäte. No a operačný systém, okrem toho, že nám zabezpečuje tieto dve veci, že teda ten prístup k tým zdrojom a ochranu pred vzájomným prístupom v pamäti, tak nám vytvára aj abstrakciu hardvéru. Si môžeme pozrieť, že vlastne, keď máme výpočtový zdroj, ktorým sú jadra operačného systému, čiže procesor, tak vlastne takou abstrakciou, ktorá je na úrovni operačného systému, tak sú procesy. Podobne pre fyzickú pamäť, pre rámku, máme potom správu virtuálnej pamäte, o ktorej budeme hovoriť. Tak, ďalšou takou časťou je prístup k disku. Aj tomu budeme venovať pozornosť počas semestra. No a to, čo už sme sa venovali v prvom týždni, tak to boli rúry, čiže nejaký spôsob komunikácie medzi procesmi, kde tým hardvérom je zdieľaná fyzická pamäť, čiže ten prístup, kde chceme, aby nejaké aplikácie mali spoločnú pamäť, tak to riešime cez koordináciu pomocou nejakého abstraktného mechanizmu. Je bližšie, keď sa pozrieme na tú abstrakciu, tak prečo vlastne tie procesy sú abstrakciou jadier procesora? Pretože operačný systém robí plánovanie procesov, že ktorý proces bude vykonávaný na ktorom jadre procesora. Stará sa o výmenu a stará sa takým spôsobom, aby všetko teda dobre fungovalo a vynucuje túto výmenu. To znamená, že nemôže nastať taká situácia, aby nejaký proces si ponechal procesor pre seba a neuvoľnil ho buď chybou alebo úmyselne programátora. Pri fyzickej pamäti operačný systém sa stará o to, aby každému procesu sa zdalo, že má vlastnú pamäť k dispozícii. To znamená, že keby som to znovu chcel znázorniť, tak máme teraz budeme mať
nejaké procesy som vždy znázorňoval guličkami, takže ostaneme pri tom. Máme procesy, tri procesy, ako sme boli zvyknutí, shell, cut a grep. A teraz máme máme rámku, v ktorej sú jednotlivé údaje, inštrukcie týchto procesov. Grep, cut, shell. No a máme teraz, máme tu nejakú platformu, ktorou je operačný systém, a ako náhle nejaký proces sa pokúsi pristupovať ku údajom, napríklad dáme takto teraz, shell chce čítať alebo chce zapisovať ku svojim údajom. Tak ako náhle chce zapisovať ku svojim údajom, tak operačný systém vyhodnotí túto aktivitu ako povolenú. Ale ak by chcel napríklad nejaký proces cut zapisovať alebo čítať údaje shellu, tak toto je aktivita, požiadavka na zápis alebo čítanie, ktorú vlastne operačný systém zamietne. Toto je iba schéma, aby sme chápali, že o čo ide vlastne, čo chceme dosiahnuť. Že ako náhle teda máme nejakú platformu, ktorá je uprostred medzi tými žiadosťami o prístup k hardvéru, tak vie rozhodnúť, či je táto požiadavka oprávnená alebo nie, a to je práve úlohou operačného systému. No, ďalšou abstrakciou, o ktorej sme hovorili, sú súbory, pretože keď máte iba čisto zariadenie ako disk, skúste si niekedy urobiť binárny výpis disku a tam akože to sú binárne data. Tam nemáte nikde, že používanie mien, adresárov alebo niečo podobné. Tá abstrakcia adresárov, súborov, pomenovaní sa robí až na úrovni operačného systému, kde sa implementujú tzv. Súborové systémy. Je to sú nejaké abstrakcie, ktoré nám umožňujú pristupovať ku dátam na disku štruktúrovane. Ale to nie je vlastnosť toho zariadenia. To znamená, že keby sme chceli priamo pristupovať k disku, tak môžeme pristupovať iba k dátovým blokom a musíme sami riešiť túto situáciu. Čiže tá aplikácia by sama musela riešiť nejakú štruktúru alebo niečo podobné. Čiže každá aplikácia, ak by sme chceli používať mená súborov adresáre, tak by musela implementovať nejaký súborový systém. Pri rúrach, to je abstrakcia zasa fyzické pamäte, ktorá je zdieľaná, a to si môžeme zasa ukázať, ako je to s rúrami. Skúsim nakresliť. No, majme rúru. Či sa mi to podarí ovšem nakresliť, že? Jedna elipsa, druhá elipsa. O, skoro to aj dobre vyšlo. No a takto, takto. Nula, jedna. Takto a takto. Čiže keď máme takto rúru, teraz môžeme mať programy, napríklad grep, ktorý bude niečo čítať. Čiže tu budeme mať grep. Čiže máme program grep, ktorý sa pokúša robiť systémové volanie read. Všimnime si, že na tejto strane rúry, na jednotke, kde je deskriptor 1, ešte nemáme žiadny zápis. Ešte tam nič není zapísané. Čo sa stane? No abstrakcia rúru
je presne aj o tom, že to nie je len že prístup k spoločnej pamäti, ale aj nejakým spôsobom synchronizácia. Že operačný systém v takejto situácii urobí automaticky to, že proces grep bude čakať. Bude čakať, pokým nebude zapísané do zapisovacieho konca rúry. Ako náhle máme nejaký proces, napríklad, ktorý vypisuje obsah súboru, to nejaký proces teda zapíše pomocou systémového volania write do zapisovacieho konca rúry, tak v tom prípade bude proces grep odblokovaný a môže uskutočniť čítanie. Táto situácia platí aj opačne. Opačne teraz nie, lebo čítanie čaká, zápis nečaká. Ale ešte, čo sa môže stať? Môže sa stať, že niekto sa pokúša čítať, ale program CAT zavrie pomocou systémového volania close. Zavrie zapisovací koniec rúry. V tomto okamihu zasa operačný systém riadi synchronizáciu tak, že proces grep nebude do nekonečna čakať, ale operačný systém mu povie, že už sa skončilo zapisovanie, už tam nič nemôže prísť, pretože je rúra zavretá. Podobne, ak by sme mali vlastne, toto si vyčiarkám, ak by sme mali zapisovanie a počas zapisovania by čítací koniec rúry niekto zavrel, tak zápis bude neúspešný, pretože už na druhom konci rúry nikto nečaká na údaje. Ako náhle sa zatvorí čítací koniec rúry, tak operačný systém vie, že už tie údaje, ktoré sa tam zapíšu, už nemá kto prečítať. A preto vlastne upozorní proces CAT o tom, že sa niečo stalo zle. Že jednoducho nie je možné zapísať, čiže zápis bude neúspešný. No, takže takto nejako funguje tá abstrakcia rúr a synchronizácia, ktorá je za tým v rámci operačného systému, ktorý sa o to stará. No a teraz ten samotný operačný systém, keď si to zoberieme, tak on musí byť schopný sa ubrániť. On nie je taký, že by útočil na iné aplikácie a ich zabíja len tak, ako mu príde náhodne, ale musí byť dostatočne defenzívny a obrany schopný na to, aby dokázal zabezpečiť to, že žiadna aplikácia mu nemôže uškodiť. Je nejaký škodlivý kód, aby nezneužil niečo v operačnom systéme a nespôsobil pád operačného systému alebo modifikáciu dát alebo únik údajov alebo niečo iné. Čiže v prvom rade je to orientované tak, aby aplikácia nemohla zasahovať do interných údajov kódu jadra operačného systému a zároveň s tým súvisí, aby jedna aplikácia nemohla zasahovať do inej aplikácie. Čiže to je tá izolácia. Ako sa to má dosahovať, tak máme také dva spôsoby, ktoré využívame, alebo ktoré sa využívajú v praxi. A v prvom rade je to podpora rôznych úrovní vykonávania, že keď sa vykonáva programový kód, to znamená, že vieme rozdeliť sadu inštrukcií, ktoré podporuje procesor, ktoré vykonáva, vieme rozdeliť do dvoch skupín, minimálne do dvoch skupín. V prvej skupine sú také, ktoré sa môžu všetky vykonať a v druhej skupine sú také, ktoré sa nemôžu všetky vykonávať. A to podľa toho, že v akom režime procesora ten procesor práve je. Ak je v užívateľskom režime, tak sa nemôžu všetky inštrukcie vykonávať, ak je v kernel režime, tak sa môžu všetky. Väčšina procesorov v súčasnosti využíva viac ako dva módy,
ale aj XV6 ako výukový operačný systém, aj iné malé operačné systémy stačí, aby využívali dva. Potom tie ďalšie módy sú zaujímavé, keď sa robí nejaká virtualizácia, aby sa urýchlil prístup ku hardvéru, s tým, že samozrejme tie aplikácie, ktoré vlastne robia tie servery, tie služby, tak tým sa verí podobným spôsobom, ako sa verí operačnému systému. Čiže máme nejakú bázu dôveryhodnosti, na základe ktorej potom vieme, že áno, táto aplikácia, tej povolíme priamy prístup k nejakému typu hardvéru. Tak ale tomu sa my nebudeme venovať. My budeme využívať iba dva režimy, a to je užívateľský mod a kernel mod procesora. No a potom druhým nástrojom, ktorý sa využíva, aby sa dosiahla izolácia, nie vykonávanie inštrukcií teraz, čiže nejakého riadiaceho toku, ale pri prístupe k údajom, tak to je podpora virtuálnej pamäte. Vytvorí sa zdanie, že každý proces má vlastnú pamäť. Už na minulej prednáške som vlastne spomenul rozdiel medzi user a kernel módom a sme o tom hovorili. Zopakujem iba to, že ako náhle sa v user móde procesora pokúsi vykonať inštrukcia, ktorá je privilegovaná, čiže ktorú nie je možné vykonať v tom user móde, tak sa vygeneruje výnimka, hardverová výnimka, ktorú má možnosť obslúžiť operačný systém. Programový kód v kernel režime vo všeobecnosti, a ak máme operačný systém, tak vieme, že teda operačný systém by sa mal postarať o takúto výnimku a zväčša sa postará tým spôsobom, že teda ten proces, ktorý sa pokusí niečo také vyvolať, bude terminovaný, priam až eliminovaný. Takže jednoducho sa ukončí. Operačný systém beží v kernel móde, procesy užívateľa v user móde. Virtuálna pamäť, to je ten druhý mechanizmus, tak tam si treba uvedomiť, že každý program, ktorý napíšeme, používa ukazatele, pointre. XV6 je napísané v jazyku C. Čiže ako C-čko také má podporu týchto pointrov. A aj jadro je napísané v C-čku, aj užívateľské programy. Jednoducho tu sa to nerozlišuje, že či jadro používa pointre alebo ako užívateľský proces. Jednoducho obi dva typy programov, aj jadro, aj užívateľský program, používajú pointre a procesor samotný používa, alebo keď sa vykonávajú inštrukcie, je assemblerovský kód, keď máme, už C-čko sa preloží do assembleru a potom to sa prekladá do binárneho kódu, ktorý interpretuje procesor, tak tiež využíva len tieto pointre. No a nazývame ich virtuálne preto, lebo potrebujeme, aby nejakým spôsobom sme vedeli urobiť transformáciu tohto pointera na miesto, kde sa v rámke nachádzajú údaje. Hardware poskytuje tzv. Tabulky stránok, pomocou ktorých sa robí preklad virtuálnej adresy na fyzickú. Keby som to tak znovu nejakým spôsobom nakreslil, tak je to nejaká bariéra, ktorá sa postaví. Bariéra to ani nemusí byť, ale za chvíľku sa viac tomu budeme venovať. To je nejaký hardware počítača, ktorému sa hovorí Memory Management Unit. A ako náhle príde nejaká adresa, čiže keď máme adresu, ktorá je virtuálna adresa ide na vstup, tak my chceme, kde sa to nachádza v rámke. Keď je to napríklad adresa 1000, to je úplne blúdny príklad, ktorý som si vymyslel, tak toto zariadenie hardwareové, Memory Management Unit, na základe nejakého predpisu, to sú tzv. Tabulky, kde je to mapovanie nejakým spôsobom zakodované, tak urobí ten preklad, že tá 1000 sa zmení na správnu hodnotu, kde sa v rámke nachádzajú údaje, ku ktorým sa má pristúpiť. A vo všeobecnosti
to nemusí byť vôbec tá istá hodnota 1000. Ani to nebýva častokrát. Preto sa tomu hovorí preklad adresy, pretože sa transformuje. Z tej tisícky sa môže stať úplne iné číslo 2, 3, 5, 8, 4 napríklad. Úplne napríklad, hej? Takže ľubovoľné iné a to sa nachádza v rámke. Teda, aby som ešte ten obrázok dokončil. Tu je RAM, ktorá ide teraz tie bajty od 0 až po 2 na entu nejako. No, čiže cieľom tej virtuálnej pamäte je, aby sa urobila tá izolácia medzi procesmi, aby sa poskytol pamäťový priestor, o ktorom sa bude procesu zdať, že je iba pre neho, môže používať pointera ako chce, a hardware na základe predpisu tých tabuliek stránok urobí vždy preklad nejakého pointera, že kam to ukazuje do tej rámky. Tieto tabulky, ten predpis má možnosť nastavovať program, ktorý beží v privilegovanom v kernel móde procesora. Pretože kto má možnosť nastaviť tie tabulky, tak má možnosť práve nastaviť, že kde má kto prístup do rámky. A preto to patrí medzi tie chránené inštrukcie, ktoré nemôže vykonávať užívateľský program, ktorý môže vykonávať len program bežiaci v tom špeciálnom režime a tým je operačný systém jadro. Teda jadro operačného systému nastavuje tieto tabulky pre proces a nastavuje ich takým spôsobom vo všeobecnosti, aby nemal proces prístup k inému procesu k dátam. Toto ovšem nebude platiť stále, pretože ak budeme požadovať komunikáciu medzi procesmi, tak v ďalších laboch, v ďalších cvičeniach a týždňoch budeme pracovať aj na komunikácii medzi procesmi a tam budeme pracovať s virtuálnou pamäťou tak, aby vlastne mali možnosť aj niečo zdieľať v tej rámke. Ale ak chceme dosiahnuť izoláciu, tak nemôžu nič v tej rámke zdieľať. Čiže ak chceme absolútnu izoláciu. No a tieto tabulky určujú, že ktorá aplikácia má kam do rámky prístup. No, čiže to je tá virtuálna pamäť. A teraz, akým spôsobom vlastne pristupujú aplikácie k hardveru? Tak to už bolo predmetom prvého týždňa, kde sme sa zaoberali tzv. Systémovými volaniami. Systémové volanie je kontrolovaný spôsob, ako pristúpi aplikácia ku kódu jadra, ktorý sprostredkúva prístup ku hardvéru. Je to kontrolovaný spôsob kvôli tomu, že užívateľská aplikácia nemôže ľubovoľnú funkciu jadra spustiť. To sa nedá. Jednoducho, ako náhle by sa pokúsila vyvolať funkciu jadra, tak tej pamäti nemá prístup aplikácia a bude vyvolaná výnimka a bude ukončená. A preto je jednoducho nejaký hardwareový kontrolovaný spôsob, akým sa prepne mód procesora z user módu do kernel módu. A to kvôli tomu, aby tie funkcie boli dostupné, pretože v user móde nie sú dostupné. No, na architektúre RISC 5 sa to deje pomocou inštrukcie ECAL a číslo systémového volania. Je to vyvolanie služby operačného systému presne definovaným spôsobom. No a systémové volanie nie sú klasické funkcie. To si teraz môžeme hneď pozrieť. Pozrieme si, že napríklad vim user fork test .c. Máme tu systémové volanie fork na riadku 24. No a zdá sa, ako keby to bola funkcia. No ale pozrime sa do prekladu, do assembleru, že ako to vyzerá, či to je klasická funkcia. User fork test asm. A keď sa pozrieme na fork, kde sa nám všade nachádza, toto je fork test funkcia, tu je výpis, tu máme riadok, si všimneme, riadok 23, máme cyklus for,
Tak ako je implementovaný v Assembleri, ako je vlastne preložený, tak vidíme na riadku 54 v súbore fork test ASM. A systémové volanie fork, ktoré je na riadku 24 v C-čkovskom súbore, tak vidíme jeho preklad od riadku 57 v assemblerovskom. A tu si môžeme pozrieť, že to je naplnenie, je to naplnenie registra RA nejakou hodnotou a je to skok na nejakú procedúru, ktorá je na adrese 384. Na adrese 384, to není riadok 384, tak si skúsime nájsť 384. 384 je definícia tej kvázi funkcie fork. Keď si ale všimneme, hneď tu máme poznámku, že táto časť kódu je generovaná nejakým skriptom usys.pl, perlovským skriptom, a že teda nie je vhodné to editovať. A že sa automaticky začleňuje nejakým spôsobom. No, pozrime sa ale teda, od návestia fork na riadku 587 sa nachádzajú inštrukcie, ktoré vlastne tú funkciu fork implementujú. A tie funkcie a tie inštrukcie sú dve. To sú dva riadky. Najprv naplň register A7, load integer do registra A7, konštantu sysfork. Čo je konštanta sysfork, si môžeme pozrieť v include kernel syscall h. Kernel syscall.h. A tam máme sysfork a vidíme, že je to hodnota 1. To, že je to hodnota 1, skutočne vidíme aj v tom, že assemblerovský kód na riadku 589 skutočne dáva konštantu 1 do registra A7. V zápätí sa vyvoláva inštrukcia ecall, ecall. No a to je vlastne to vyvolanie toho systémového volania. To je špeciálna inštrukcia, ktorá spôsobí výnimku. O tom budeme hovoriť na ďalších prednáškach, ako tento mechanizmus vlastne do detailov funguje. A prejde sa kontrolovaným spôsobom do vykonávania kódu jadra, ktorý vlastne obslúži toto systémové volanie. Ako náhle sa vráti riadenie z jadra sem, späť do užívateľského procesu, tak vidíme tu na inštrukciu read, ktorá spôsobí návrat do volajúcej funkcie, ktorá bola na začiatku, keď sme vyšli z hľadania, že kde je ten fork, na riadku 57. Pizza rovná fork. Čiže vidíme, že tu sa zavolá tá kvázi funkcia fork a potom sa pokračuje ďalej. Takže... Môžem sa opýtať? Chcel by som sa opýtať, ten ASM súbor, tie inštrukcie, ono to je nejako k dispozícii v rámci toho XV6, keď sa to skompiluje, alebo treba to nejakým špeciálnym príkazom vyrobiť, alebo ako sa k tomu dá dostať? K tomuto sa za veľmi malú chvíľku dostanem, takže o tom bude reč hneď a odpoveď dopredu je, že automaticky je generovaný. Čiže ako náhle vy si to doma robíte, spustíte make, tak sa vám ku všetkým súborom zdrojovým, ktoré sú v jednotlivých priečinkoch, vytvorí aj ten ASM. Ale bude o tom za chvíľku reč, že na čo je to dobré alebo prečo. Takže vrátim sa ku prezentácii. Tak. Ešte skript som neukázal, takže ten, ktorý generuje tie systémové volania, je tu skript perlovský, ktorý vlastne, keď si všimneme, tak pre procedúru entry, keď sa tu vyvolá, pre každé systémové volanie, ako si môžeme všimnúť, tak čo urobí, tak vlastne riadky 11, 12, čiže tu máme 11, 12, 13, 14, 15, tak ich vygeneruje. Takže ide o automaticky nejaké generovanie súboru, ktorý potom vstupuje do prekladu. No. Dúfam, že to bolo všetko z tohto. Áno.
No a teraz štruktúra XV6. Ako je vlastne rozdelené, ako sú rozdelené zdrojáky. Tak kód je urobený ukážkovo, aby vlastne bolo možné ľahko sa v ňom zorientovať, aj bez čítania knihy XV6, aspoň sa tým chvália autori. A je to tak, pretože každý súbor, kde vlastne je to potrebné, je veľmi podrobne komentovaný. A preto vám odporúčame spolu s Roderikom, aby ste čítali tieto kódy a komentáre v nich. Nemôžete programovať, keď budú úlohy teda ďalších hlaboch, tak častokrát sú založené na tom, že máte nejaké hinty, ako postupovať v návode. Ale aj tam máte napísané, prečítajte si dokumentáciu, ktorá je v kóde. Pretože tam je to vysvetlené podrobne a oveľa rýchlejšie pochopíte, čo máte spraviť. Takže neignorujte dokumentáciu, je veľmi dobre napísaná v tom kóde. Kernel pozostáva zo samostatných častí, z nejakých modulov a aj zdrojové kódy sú usporiadané modulárne. Keď si pozrieme súbor kernel defsh, kde sú vlastne definície, kde sú deklarácie funkcií, ktoré sú dostupné v rámci kernelu, tak vždy, znovu pekná dokumentácia, vždy máte napísané, že v ktorom súbore sa čo nachádza. BOC, konzolová vec, čo vykonáva exec, so súbormi, ako pracuje, súborový systém potom, čo robí s RAM diskom a tak ďalej. Čiže máte potom možnosť sa rýchlo zorientovať, že keď niečo hľadáte a viete, že sú to, ja neviem, rúry, tak sa pozriem pipe C, aké rozhranie je vlastne externé k dispozícii a všetko tu je. Čiže to je takto pekne členené do modulov. Taktiež, keď si pozrieme štruktúru, tak adresáre, ktoré máme k dispozícii, tak máme 4 adresáre mkfs, user, conf a kernel. To, čo vlastne patrí, že to je zobrazené modrým, keď vidíme conf, kernel, mkfs a user. Všetko, čo sa týka užívateľského priestoru, je v priečinku user. Čiže tam sú potom tie užívateľské programy. Všetko, čo sa týka kernelu, je v priečinku kernel. Všetko, čo sa týka vytvárania disku, alebo keď sa spustí XV6 jadro, tak sa spustí shell a tam máte možnosť pomocou príkazu ls si zobraziť, čiže máte qm, keď spravíme, spustíme to teraz ls, čo sa tu nachádza. No a tieto programy, kde sa nachádzajú? No ono sa to nachádza na nejakom virtuálnom disku, na nejakom disku, ktorý je vlastne vytvorený pre účely XV6. No a vlastne zostavenie toho disku sa nachádza, alebo všetko, čo k tomu treba, v príčinku mkfs, k tomu, aby sa vytvorilo, aby sa naformátoval ten disk a teda aby to tam nejako fungovalo. No, čiže toto sú tri základné príčinky a potom sú nejaké pomocné ďalšie veci, ale to, s čím vlastne budeme pracovať, tak to je v príčinku kernel a user. XV6. Ja si spustili. Som to ukázal, ale už ste s tým pracovali na cvičení. A ten príkaz make qemu spustí XV6 vo virtualizačnom nástroji. A emuluje sa počítač architektúry RISC 5. Ide v podstate o reálny hardware, ktorý sa dá niekde zakúpiť. A tých implementácií je viacero, pretože to je procesor a potom ešte musíte mať základnú dosku a preto tým sa to líši. A takisto aj verzie procesora sú rôzne. Ale je skutočne možnosť spustenia XV6 reálne. Tak ako máte počítač, môžete si to normálne, keď si kúpite dosku, tak to tam nahráte ten kód a spustíte a pôjde to. Takže nejde o niečo, čo by sa nedalo reálne využiť. Je to veľmi jednoduchý procesor, ktorý umožňuje adresovať RAM do veľkosti 128 MB. Má 4 jadra, podporuje prerušenia, sériovú konzolu a taktiež aj sieť. Takže QEMU, ktoré je nakonfigurované pre účely tohto predmetu, tak presne túto konfiguráciu dodržiava. No a prečo vlastne sa nepoužíva hardware? No pretože kým by ste si ho z Číny kúpili, tak by ste sa načakali.
a aby ste mohli pracovať, no a taktiež preto, lebo je to jednoduchšie pre spúšťanie, ladenie a všetko okolo toho. Takže je to oveľa ľahšie. Čo znamená emulovať? Emulovať znamená, že Qemu robí, zjednodušene povedané, robí tri kroky v nekonečnom cykle. Načíta inštrukciu, dekoduje inštrukciu a vykoná inštrukciu. Na základe tej vykonania inštrukcie ovšem sú nejaké následky, kde sa niečo môže modifikovať, alebo zisťovať, alebo aktualizovať stav procesora a tak ďalej. No a toto neustále robí, čiže emulácia vlastne číta tie inštrukcie a snaží sa ich nejakým spôsobom vykonávať, takisto ako by sa jednalo o skutočný hardware. No a teraz si prejdeme štart systému XV6 až po prvý proces. Po spustenie prvého procesu. Pri spúšťaní alebo pri takomto ladení, kde budeme chcieť sledovať štart systému, využijeme iba jedno jadro procesora. Kvôli tomu, že štandardne je to nakonfigurované tak, aby sa naplno využíval hardware, to znamená, aby všetky 4 bežali, ale to by nám spôsobovalo, alebo teda nespôsobovalo, ale bolo by to komplikovanejšie, lebo v GDBčku by sme mali 4 vlákna a tak ďalej. Čiže pre jednoduchosť si spustíme s jedným vláknom. A to je dobrá vec, aby ste vedeli do budúcnosti, že keď budete chcieť niečo ladiť, budete v kerneli robiť veci, tak aby ste vedeli si nastaviť, že počet procesorov, s ktorými sa to má spustiť, tak počet procesorov sa nastavuje makrom CPU rovné počtu, s ktorým chcete spustiť potom Qemu. No, samotné vykonávanie kódu XV6 začína symbolom entry. Ako vieme, že to je symbol entry a kde sa vlastne nachádza? Na to slúži, na zostavenie celého toho binárneho kódu, ktorý sa má vykonávať, slúži riadiaci program pre linker a ten sa nachádza v súbore kernel LD. Čiže ten slúži na to, aby povedal linkeru, že akým spôsobom čo má spraviť s tými objektovými súbormi, ktoré sú vlastne, ktoré vznikli z prekladu. Ako funguje taký preklad? No, preklad funguje asi tak, že keď máme nejaké zdrojové súbory proc.c a tak ďalej pipe.c, tak použijeme takto, použije sa GCCčko. A výsledkom toho je assemblerovský proc.s, pipe.s, čiže assemblerovský kód. Najprv sme mali C-čkovský kód a z toho nám vznikne assemblerovský kód. No a vlastne, aby sa dobre a správne zostavil assemblerovský kód, tak potrebujeme povedať, že výsledkom, aby bol ten správny, presprávny procesor, tak musí to GCCčko vlastne vedieť, že pre akú architektúru to zostavuje a my to chceme zostaviť pre RISC-V. No, potom keď sa zasa spustí assembler na tieto assemblerovské súbory, tak výstupom je objektový súbor proc.o pipe.o, čiže objektové súbory. A tieto objektové súbory je potrebné nejakým spôsobom spojiť dokopy. Všetky sa vlastne zoberú. A pomocou programu LD ten ich vlastne linker ich spojí dohromady a on to robí na základe riadiaceho súboru, ktorý sa vlastne, čiže to je ten kernel LD. Tam je predpis, že akým spôsobom ich má dať dokopy.
čo kde má byť, ako a tak ďalej. A výstupom potom už je kernel. Binárka, ktorá sa už spúšťa na RISC-V procesore. Takže toto je vlastne taký proces, akým prebieha preklad zdrojových kódov jadra. Podobným spôsobom prebieha preklad aj užívateľských programov, ale s tým, že sa nespájajú všetky do jedného, ako je to v prípade kernelu, ale vlastne len vždy ten jeden pre jeden súbor sa urobí ten preklad, ale linker tiež musí urobiť nejaké veci, aby vznikla binárka, ktorá je spustiteľná. A toto je komplexnejší proces, preto to ukazujeme na tomto. Okrem toho výstupom tohto prekladu sú aj súbory .asml, o ktorých bola reč. Čiže nám vznikajú nejaké súbory ASM. A teraz, aký je rozdiel medzi týmito dvoma súbormi? Medzi bodka veľké S a bodka malé ASM. Tak rozdiel je v tom, že bodka ASM sú súbory, teda makefile je napísaný tak, riadiaci zasa zostavovací program všetkého, je napísaný tak, aby tieto ASML súbory vytváral a aby sa zachovávali a aby tam boli aj C-čkovské zdrojáky. Je to, ako som ukazoval pred chvíľkou a za chvíľku môžem znovu ukázať, ten rozdiel medzi veľké S malé ASML, tak v tom veľké S tam je iba čisto assemblerovský kód, ktorý potom postupuje ďalej na spracovanie do objektového súboru, kdežto bodka ASM je v podstate taký dokumentačný, aby sme vedeli v prípade ladenia, keď nám niečo padne na nejakej adrese, nemáme žiadne výstupy, tak okamžite vieme pozrieť, ale vieme aspoň adresu, kde to spadlo, tak vieme pri ladení okamžite pozrieť do ASML súboru, nájdeme si danú adresu a vidíme, aké sú tam inštrukcie. A vieme, že v okolí tej inštrukcie sa muselo niečo stať. Takže za to je to dobré, aby sme videli ten assemblerovský kód, pretože hľadáme potom najbližší riadok, ktorý je C-čkovský a vieme, že tam je chyba. Takže je to dobré a veľmi užitočné pre účely ladenia v prípade hľadania nejakých chyb, keď si nevieme rady. Tak sa teraz pozrieme, ako to vyzerá. Vyzerá to tak, že keď si dáme vypísať napríklad poďme do kernelu teda a dáme si napríklad file vim file bodka čo tu máme? Potrebujeme si najprv vypísať asm kernel asm máme, áno, čiže nemáme pre každý, ale pre výsledný a bodka S. Entry.s napríklad. Entry.s je zdrojový súbor assemblerovský, ktorý sa ale automaticky prekladá, takže to nám nepomôže. No nič, tak máme tu len výsledný kernel ASM, ten sa zachováva. Tie S súbory, ktoré sú vlastne v medziprekladie, tak tie tu nie sú k dispozícii, ako pozerám, sa nezachovávajú, ale to, čo sa zachováva, je to najdôležitejšie, ten ASM súbor. Teda to sa zachováva a to už je vlastne zostavený celý program kernelu, ale s tým, ako aj v pamäti vyzerá. Všetky assemblerovské kódy, alebo to, čo bolo vlastne výsledkom prekladu, sa tu nachádza. Môžeme si to tak pozrieť, že vidíme už. Vidíme, čo sa nachádza na adrese, toto je osmička, sa to veľmi podobá na nulu, ale pozor, to je 8 a samé nuly. Nachádza sa tu nejaký kód a vidíme, že entry, takže to bude nejaký vstupný bod celého jadra, ale to ešte neznamená, že keď je to na začiatku súboru, že to je vstupný bod. Máme tu potom, keď si pozrieme funkciu, neviem, pozrieme si syscall. Tu je volanie syscallu, ale my chceme vedieť, kde to je. Čiže toto je volanie funkcie syscall a to sa implementuje v assembleri tým, že vidíme, že na adrese
8.0.0.0, neviem koľko, 2AF4 je implementácia potom syscallu. Takže keď si chcem nájsť syscall, tak si dám vyhľadať 2AF4 napríklad. A už sa tu nachádzam. Vidím, že je tu adresa končiaca 2AF4 syscall dvojbodka. Čiže je definícia funkcie syscall od tejto adresy. Prvá inštrukcia sa nachádza teda na tej adrese funkcie syscall a už môžem sledovať vlastne v tomto súbore, že kde sa čo nachádza, na ktorej adrese. Vidím, že sa tu nachádza na adrese napríklad 2B00, čiže 8.0.0.0.2B00 je inštrukcia, ktorá nahráva znovu do registra RA, ktorý je teda riadiacím pre inštrukcie, čo sa majú vykonať, nejakú hodnotu a potom sa skočí na funkciu myproc. Všimnime si, že ten C-čkovský kód je nad týmito inštrukciami, pretože je súbor ASML tak štrukturovaný, že najprv je C-čkovský kód, riadok kódu, ktorý sa prekladá do assembleru. Takže najbližší C-čkovský kód týmto inštrukciám trom, ktoré sú tu pod myproc v C-čku, sa týkajú vlastne tohto jedného riadku. Že do štruktúry proc pointer P sa priradí výsledná hodnota funkcie myproc. Takže keby sa niečo stalo na adrese 2B04, že to celé zakape, a viem, že to je ona, tak si ju takto nájdem. Nájdem si najbližší riadok C a budem rozmýšľať, že prečo tam nastala chyba. A viem teda, že o čo sa jedná, o ktorú časť kódu a môžem ďalej experimentovať a hľadať dôvod chyby. Takže na to slúži ten ASM súbor. Keď sa pozrieme do user programov, tak každý user program je samostatný a preto keď sa pozrieme, tak tých ASM súborov je tam toľko, koľko máme užívateľských programov. Znovu, je to presne pre tie isté účely. Ak nastane chyba v nejakom programe, že to celé spadne a teda vieme iba adresu, že kde to spadlo, tak si vyhľadáme napríklad vim grep ASM. Ako náhle by nastalo chybe napríklad na adrese 1B0 by sme vedeli, že to je tá chybná adresa, ktorá spôsobila pád aplikácie, tak si to tu nájdem a najbližší riadok v C-čku, ktorý je nad tým, tak ten vlastne musím študovať, že čo tam môže byť zle. A to vidím, že to riadok M- sa rovná P-buff. A môžem si aj otvoriť grep.c e-minus sa rovná, je to na riadku 30 a môžem pozerať ten kód a rozmýšľať, že čo je zle, alebo teda dať nejaké výpisy niekde a tak, alebo debugovať, že viem, kde nastaviť debugger, na ktorom riadku predtým, aby som sledoval, že čo tam môže byť zle. Takže na to slúži ten ASM súbor, tie ASM súbory. Takže keď budete potrebovať, využívajte. No, tak poďme už na samotný štart prvého procesu. Takže spustíme si Mac-e počet procesorov jadier 1 kvemu GDB. No, skoro. Ešte som zabudol teda tú dôležitú vec v tom súbore LD. Pozrime sa naň. Vim kernel.ld, čiže zostavovací program linker LD využíva tento konfiguračný súbor a keď si všimneme, hneď druhý riadok hovorí entry. Je tam entry, to je špeciálne slovo, ktoré povie linkeru, že čo má byť prvé spustené. Ako náhle sa zavedie táto binárka, že procesor ju začne vykonávať, tak čo má byť prvé spustené? Tak tu je napísané symbol entry. A symbol entry teda znamená, musíme ho niekde nájsť, že kde sa nachádza, a ten
alebo teda uvidíme, že skutočne tento prvý sa naštartuje a sú tu potom ešte ďalšie informácie, ktorým sa teraz nebudeme venovať, že ako sa ďalšie sekcie zostavujú, čo kam sa dáva a na akú adresu sa to skutočne potom nahrá v pamäti a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto nejdeme riešiť. Nás zaujímal ten entry point, aby sme vedeli, že kde začne vykonávanie celého jadra. Takže toto je symbol entry. Takže si spustíme, už je spustený QEMU naladenie. Ja si spustím debugger a dám breakpoint na podtržník entry. Nastavil sa mi breakpoint na adrese, keď si všimnete, je to na adrese hexadekadicky 8 0 0 0 0 0 nakoniec 4. Dám continue. Breakpoint bol dosiahnutý na adrese končiacej 0004, 80004, čiže sa nachádzame skutočne niekde symbol entry plus 4. Pozrime si, čo sa tam deje. Prepnem si zobrazenie tak, aby sme videli ten kód assembleru. A môžeme si pozrieť, že na adrese 0x80004, to je entry plus 4. Entry nám začína na adrese 0x00000, to je entry symbol. Tak debugger sa nám zastavil na tejto adrese a môžeme teda teraz krokovať ďalej, čo sa bude robiť. Step instruction, spravíme SI. Teraz sa nám vlastne tu na budú robiť nejaké základné inicializácie. Nastaví sa nám zásobník, to je vlastne najdôležitejšia vec a hneď skočíme na symbol start. Na symbol start. Takže dám si ďalší breakpoint na start. Ale ani som to nemusel robiť, ale dal som si. Dám step instruction a nachádzame sa vo funkcii C-čkovej start. No krásne, že? Takže už mali sme iba pár riadkov v assembleri, to bolo asi 5 alebo 6 riadkov a potom už krásne máme všetko v C-čku. To je super, že? To je super, nachádzame sa skutočne vo funkcii start. Dokonca GDBčko aj nám ukazuje, v akom súbore sa nachádzame. Je to kernel start.c. Takže keby sme veľmi chceli, toto je GDBčko, cdxv6, kernel start.c, nachádzame sa start. Máme tu nejaké riadky, ktoré sa nám vykonávajú. Máme tu riadky, ktoré sa vykonávajú. Musí to byť to isté. Jednoducho, je to to isté a môžeme sledovať, čo sa deje. Nech sa páči. Prepáčte, prosím vás, môžem otázku? Tie funkcie s R podtržník a 2TV podtržník 27 riadok 31 34 a tieto, to sú odkiaľ pochádzajú? Z ktorého hlavičkového súboru? To sú... tak, ste ma... Akože máme ich vedieť používať, alebo... Dostaneme ďalšia prednáška, pretože teraz sem túto čas preskočí. Toto je vlastne nastavenie toho chráneného režimu, že aby to vlastne celé fungovalo s tým, aby tá izolácia bola zapnutá, tak sa tu nejaké veci nastavujú, ale k tomu sa vrátime v ďalších prednáškach, že čo presne, kde sa deje. Ale v podstate je to hardwareová záležitosť tohto riskovského procesora a toto sú kvázi C-čkovské funkcie, ale v podstate je to vyvolanie assemblerovského kódu. Môžem ukázať hneď. Takže teraz, keď sa posunieme ďalej, ncom je next, tak a hneď sme tu na začiatku a vidíme, že sa nám vykonávajú inštrukcie, CSRR sa tam niečo rieši, takže keď dáme... Čiže sme mali hneď inštrukciu na riadku 24 R podtržník M status. No a to sú vlastne všetko inlineované assemblerovské kódy, ktoré vlastne, aby sa tu nenachádzal kód assembleru, ale pekné C-čko, tak vlastne to je tak zaobalené do makier a do takýchto inline funkcií, aby vlastne tu nám máme ten, hej, máme inlineovanú statickú funkciu 2TV podtržník status. A čo sa tu deje?
nevidíme úplne, ale lebo je to zvýraznené, tmavé, ale môžeme si pozrieť podobnú, napríklad read mstatus, tak je to vyvolanie assemblerovského kódu, inštrukcie CSRR a načíta sa vlastne niečo a tu sa zase zapíše. To znamená, že tieto funkcie, keď si pozriete, je to v súbore kernel risk VH a sú definované, aby nám uľahčili prácu, aby sme nemuseli používať assembler. Niektoré z nich, a neviem, či použijeme, asi nie. Je, tu máme vlastne definované, že čo ktorá robí, zväčšie je tam aj napísané a jednoducho, aby sa nepísal assemblerovský kód. To je cieľom týchto funkcií, aby sme mohli C-čko používať. Neviem, či som zodpovedal. Treba? Áno, dobre. Áno, takže ďakujem. Tu sa nám robí práve nastavenie chráneného režimu, čiže aby sa prepol procesor do kernel módu a aby sa nastavilo a zapnutie stránkovania. Tu vidíme konkrétne, že chceme vypnúť stránkovanie zatiaľ, to je na riadku 33, ale hovorím, tejto časti sa budeme venovať pravdepodobne inokedy. Preskočme ďalej, aby sme sa dostali k tomu, že čo sa nám vlastne spustí. Tu si môžeme všimnúť na riadku 31, na riadku 31 je, že nastavuje sa nejaký špeciálny register, program counter, EPC, exception program counter, MCO je, no dobre, sa nám nastaví na symbol main. Pretože keď si pozrieme teraz ďalej ten kód, ako vlastne vyzerá, tak on nám končí, tá funkcia, táto naša funkcia, zasa som inde, nám končí vyvolaním na riadku 49 inštrukciou MRET. Return. A teraz je otázka, že ako sa zrazu objavíme vo funkcii main. To je tak, že vlastne špeciálny register sa nastavil na main a return vlastne je inštrukcia, ktorá bude čítať hodnotu z toho registra a tam skočí. Takže to je taká mágia, aby ste rozumeli, keby ste to sledovali, že ako sa zrazu teraz ocitneme v maine. Nastaví sa nám register a pomocou inštrukcie RED sa použije hodnota v registri na to, aby sa tam skočilo vo vykonávaní programu. Takže teraz keď budem inštrukcie krokovať, timer init, tu na MRED, takže a už sme v maine. To isté by som dosiahol, ako tým krokovaním to nemusíte robiť, keby ste si to opakovali, keď dáte breakpoint main, tak sa vám nastaví breakpoint a dáte continue a už by ste tam boli. No my už sme v tom maine a ten main sa nachádza v kernel main.c, čiže keď si zasa pozrieme vim kernel main.c, tak vlastne tento kód inicializuje sa všetko. V prvom rade sa zistí, že aké idečko jadra to je, pretože iba jedno jadro bude robiť inicializáciu všetkých vecí, ostatné nie. To je rozumné, nie? Však aby sme neinicializovali buffere, hocičo zariadenia 4 krát, lebo ani by to nefungovalo, tak len jedno to môže spraviť. Skutočne áno, máme identifikátor nášho vlákna, alebo teda procesora jadra je 0, takže pokračujeme v inicializácii. Teraz pomocou N ako next môžem postupovať ďalej, pretože tieto veci nás teraz nezaujímajú a to, čo nás zaujíma, je štart prvého procesu a to je na riadku 31 funkcia userinit. V komentári je spustenie prvého user procesu. Pomocou S step sa do nej vnoríme a vidíme, že hneď prvá funkcia, ktorá sa volá, je alloc proc, že sa idú alokovať nejaké štruktúry potrebné pre činnosť procesu. Môžeme sa aj do nej ponoriť a mohli by sme sa pozerať, čo všetko sa tu deje, ale teraz nás to až tak nezaujíma, len tak zbežne môžeme povedať, že to, čo je dôležité, tak sa alokujú datové štruktúry potrebné pre tú izoláciu medzi procesmi, že všetko sa musí správne ponastavovať. Zásobník sa musí nastaviť, musí sa tabuľka stránok, ktorá robí tú izoláciu, pamäte nastaviť, musí sa správne potom, áno, to je všetko, čo sa tu asi robí. Ja ešte
ešte sa tu robí pridelenie PIDu identifikátora. Takže ja idem von z funkcie finish dáme, vrátili sme sa, pokračujem next, n-kom, pokračujem ďalej a to, čo je dôležité teraz, že do áno, tu to bolo. Ten riadok predtým už, na riadku 221, sa nám vlastne tento init kód, ktorý je v komentári, tento init kód, to je nejaká binárka, nejaká mágia, ktorá sa tam nakopíruje. Prečo je to takto správne? Pretože operačný systém potrebuje nejakým spôsobom prvý proces pustiť. Ako to má urobiť? No to musí byť nejakým spôsobom zakodované. Taktiež aj napríklad aj Linux operačný systém má neúplne takto, že by mal kodovanú binárku, ale má zakodované nejaké miesta v súborovom systéme, kde hľadá binárku, ktorú má spustiť na začiatku ako prvú. Jednoducho tak je to vymyslené nejako, že niečo sa musí spustiť, takže toto je jednoduchý operačný systém výukový a preto netreba, aby sa prehľadával disk a súborový systém, jednoducho sa spustí tento kód. A pozrieme si, že skadial tento kód je vlastne. Keď si to pozrieme, keby sme si to pozreli, tak to je user init, to bude initcode.s. Tu. Toto je ten inicializačný kód. A pozrieme sa, čo spraví. Tento kód je tak nastavený, aby urobil iba riadky 9, 10, 11, 12 nás zaujímajú a potom už v podstate skončí. Potom je volanie exitu. Čiže symbol start máme na riadku 8, čiže nám začne vykonávať sa kód troma riadkami 9, 10, 11. Do registra A0 sa dá reťazec, adresa reťazca init, do A1 sa dá adresa pola argumentov, do A7 sa nastaví systémové volanie, ktoré chceme vyvolať a vyvolá sa systémové volanie pomocou ECAL. Aké systémové volanie? Exec, čiže sa nám vykoná niečo, čo sa nám vykoná? Vykoná sa nám vlastne init. No tak vlastne vidíte, že je to to isté ako aj v Linuxe, hľadá sa v súborovom systéme, čo sa spustí. Takže jednoducho sa nám nájde lomítko init v súborovom systéme a ten sa exekne. To je všetko. Takže je to veľmi krátky kód a ako tam dostali tú binárku? Tú binárku tam dostali tak, že použijeme program OD, chceme man OD, čo robí, tak vypisuje súbory v rôznych formátoch. Takže jednoducho chceme tú binárku nejakým spôsobom vypísať, chceme dať vypísať C-čko, hexadekadický je ABC 13, čiže 13. Aha, ešte chceme súbor. Init code. Takto. Čiže sa nám vypíše, nejaké bajty sa nám vypíšu z toho súboru. To, čo sme potrebovali. 17, 05, 00 a tak ďalej. A to sa nachádza v to sa nachádza tu 17.05.00.00.13 a tak ďalej. Je to tu aj napísané, že ak to dostali znovu v tom komentári, čiže to nie je žiadna mágia. Jednoducho len potrebovali dostať ten bytecode do kódu, aby to bolo tam zakodované. A čo to teda spraví? Je to tu napísané. Tento kódik nič iné neurobi, len vyvolá exec init. To je všetko. To je celý účel toho kódu. To vlastne, že sa nám musí spustiť init a až ten bude všetko ďalej riešiť. Takže to sa nám načítalo na tomto riadku, pekne, že sa niečo alokovalo, načítalo sa to tam a teraz to bude, celý ten systém nám bude pokračovať ďalej. Čiže keď user init nám skončí, tak sa nachádzame na nejakej synchronizácii, to nás nezaujíma a teraz ideme do plánovača. Plánovač vyberie medzi procesmi, ak existuje nejaký proces, ktorý je spustiteľný, ktorý je runnable. Takže sa pozrieme, či nájde nejaký.
našiel nejaký proces. Keby sme chceli informácie o procese, môžeme si vypísať informácie o procese P, to je pointer, a preto si dáme vypísať všetky možné informácie, aká štruktúra. To nás teraz až tak nezaujíma, len aby ste videli, že v tom GDBčku môžeme vypisovať tie premenné, pozerať sa, čo sa tam nachádza a tak ďalej. Čiže máme tu kadejaké informácie v rámci tej štruktúry, máme tu aj príkazový riadok a neviem čo, meno a tak. Čiže keby sme si pozreli napríklad meno, tak si vieme vypísať p name. A vidíme, že to je init code. No, to čo je tu dôležité, že vlastne na tomto mieste scheduler teraz označí ten proces, že je spustený, ako spustený, a naplánuje ho nábeh na procesor pomocou funkcie switch, aby jednoducho sa vymenil to, čo tam beží, a aby bežal ten kontext procesu, ktorý chceme, aby bežal spustený. No, my vieme, že vlastne to vyvolá systémové volanie nejaké, tak si dám breakpoint na syscall, na funkciu syscall, ktorá robí taký dispečer medzi jednotlivými systémovými volaniami. Keď dám continue, tak skutočne zbehlo niečo a nachádzame sa v jadre vo funkcii syscall, to znamená, že užívateľský proces nejaký nám vyvolal systémové volanie. My vieme, že ten užívateľský proces bol ten init code, ktorý urobil exec. Tak sa pozrieme, či skutočne je tam ten exec, či to je ono. Pretože do premennej num sa nám uložilo systémové volanie. Ako to viem? Pretože keď si pozriem, je tu A7. A tu A7 už som spomínal viackrát, keď sme si aj pozerali tu ten init code, tak do A7, do registra A7 ukladá sys exit predtým pri volaní A7 sysexec. Takže A7 je register, cez ktorý sa nám prenášajú hodnoty systémových volaní, a to si tu aj môžeme všimnúť, že áno, sa načíta register A7 z nejakej štruktúrky, o ktorej budeme hovoriť v ďalších týždňoch, a uloží sa nám do num, aby sme vedeli. Takže vypíšem si p num, print num, vidím, že je to 7. Keďže je to konštanta 7 a neviem, že ktoré je to systémové volanie, tak si môžem otvoriť kernel syscall h a tam uvidím, že 7 je sysexec. Takže áno, skutočne sa nám spustil exec. No a teraz, áno, nech sa páči. Prosím vás. Chcel by som sa ešte opýtať ohľadom toho A7 registra. V rámci tej štruktúry P, tref, frame a tak, to je v podstate virtuálny nejaký register, ale ono, ten kód priamo pristupuje k niečomu, čo sa volá A7 na disku, alebo má zvirtualizovaný ten disk. Ako to nejak funguje? To je procesor na disku a je to obraz procesu so všetkými registrami. V tom trap frame sa nachádza vlastne stav procesora v čase, keď bola vyvolaná výnimka z užívateľského priestoru. Ale o tom budeme hovoriť v iných týždňoch ďalej, takže to teraz nezachádzame do detailov, len treba si uvedomiť, že tam je skutočne stav procesora, ako bol, keď nastala výnimka v užívateľskom priestore. A tá výnimka nastala pomocou tej inštrukcie ECALL. ECALL, tá inštrukcia vlastne vyvolá výnimku a hardware nejakým spôsobom uloží celý ten stav na nejaké pamäťové miesto, v tomto prípade je to ten trap frame, a jadro si vie prečítať všetky informácie o stave procesu práve z nej. Ale že ako sa to presne deje, ten mechanizmus, tak to bude asi o 2 týždne. No, takže keď budeme riešiť tieto veci. Takže zatiaľ len toľko k tomu. Čiže A7 to je stav registra A7, aký bol v čase, keď sa vyvolala výnimka v užívateľskom priestore. No, keď chceme zavolať teraz, je tu kontrola, že či číslo systémového volania je v správnom rozsahu, aby nejaký škodlivý kód nemohol podsúvať volania funkcií, ktoré neexistujú, tak vlastne zbehla kontrola a môžeme si pozrieť kernel syscall c, kde sa vlastne nachádzame, funkciu syscall
No. Máme tu funkciu syscall. V debugri sa nachádzame pred vykonaním riadka 140. A vlastne sa nám teraz vykoná funkcia, ktorej pointer sa nachádza v poli syscalls, ktoré je definované vyššie. Takže si všimnime, že tu máme teda definície nejakých funkcií a nám sa vykoná funkcia, ktorá je na pozícii 7. Takže 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Asi ťažko. Zle číslujem. Takže sa nám vykoná, jednoducho sysexec by sa nám mal vykonať, aspoň v to dúfam, takže uvidíme za chvíľku. No, tak sa na to pozrime. Dám step. A nachádzame sa vo funkcii, vidíme to na riadku 416, sysexec. Takže sa nám skutočne ide vykonať, ide sa nám exeknúť nejaký program. A teraz uvidíme, aký. Načítame do premenej path reťazec, ktorý je argumentom. A môžeme si ho vypísať. Path, čo sa nám ide spustiť? Ide sa nám spustiť proces init. Takže nachádzame sa tesne pred zavedením tohto programu init do jadra, do pamäte a pred jeho spustením. Takže keď teraz, toto som chcel teda ukázať, teraz v podstate keď dáme continue, tak už nám bude bežať užívateľský proces init. Pretože ako vidíme zatiaľ VPS XV6, kernel is booting, ale ešte tu na není naštartovaný shell. Ako náhle dáme ten init, tak ten init sa vykoná. Takže keď dám continue pekne a sa nachádzame na syscalle. Na syscalle, pretože, a môžeme si pozrieť, že aký je to syscall, pretože ten proces init zrejme bude robiť nejaký ďalší syscall. Pnum, je tu 15, pozrieme si 15, čo je. 15 je sysopen. A keď si pozrieme user init.c, tak čo robí? Open na riadku 19, takže áno, vykonáva sa nám program init. Hneď robí open a tak ďalej a už rieši nejaké ďalšie veci. Takže môžem zrušiť breakpoint 4, del 4. Dám continue a beží nám, vlastne naštartuje sa nám shell a už nám to beží všetko. Takže toto vlastne bola ukážka toho, ako prídem k spusteniu toho prvého procesu, ten zázrak toho zrodenia, že to tam musí byť nejako zakódované, kde sa má hľadať prvá binárka, tá sa exekne a už to potom ide. Nejaké otázky k tomuto? Dobre, ďakujem. Môžeme pokračovať ďalej. Prezentácii. V prezentácii je to tak skrátke napísané, že keď by ste si to chceli zopakovať, že teda ako postupovať, že čo teda sme robili. A ideme na tú ďalšiu časť, teda už trošku začneme z virtuálnej pamäte, pretože tam je toho dosť veľa k budúcemu týždňu, tak aby ste si to tak mohli premyslieť, že o čom budeme rozprávať. Tak trošku zopakujeme von Neumannovskú architektúru. Tu ste mali na architektúre počítačov, teda aspoň pevne verím, že z čoho sa skladá alebo ako nejakú schému tejto architektúry urobiť. No. Tak máme. Môžem to znázorniť takto. Tu budeme mať procesor. Tu budeme mať pamäť teraz. A ešte budeme mať vstupno-výstupné zariadenie. No a potom to, čo je dôležité, tak vlastne máme nejakú zbernicu. No. Dobre. Takto, len takto spravím čiaru. A máme zbernicu a procesor môže teda generovať
signály zo zbernice a ich príjmať. No a takisto. Ja som teraz tie zbernice nerozdelil, toto je veľmi jednoduchý akože náčrt, aby sme chápali, lebo tie zbernice znovu sa dajú deliť na datovú, kontrolnú a ešte nejakú, takže tých zberníc tam je kopec. No ale to je dôležité, že v tejto architektúre máme spoločnú pamäť pre údaje a inštrukcie programu. Toto je dôležité, že to není hardwareovo oddelené a preto vlastne treba oveľa viac dbať na tú bezpečnosť. RISC-V je architektúra, ktorá vlastne má túto pamäť takisto spoločnú a existujú architektúry, ktoré vlastne harvardská, kde je to rozdelené. V podstate je dôležité si uvedomiť, že sa jedná o túto architektúru a kvôli tomu vlastne musíme pristupovať pri programovaní veľmi obozretne k tomu, že čo robíme, pretože v tej istej pamäti sa nám nachádzajú aj data inštrukcie a musíme teda mať nejaké mechanizmy, ktoré nám umožnia povedať, že či môžeme k tým datám pristupovať alebo či nie a kto môže. No, samotné vykonávanie programu je veľmi podobné, ako bolo ukázané pri tej emulácii. Tu je to ešte jednoduchšie, že procesor neustále v neustálom cykle jednoducho vykonáva ďalšie inštrukcie. Ale vlastne procesor to tiež robí v niekoľkých krokoch, ako ste mali možnosť na architektúre počítačov sa dozvedieť, čiže robí načítanie inštrukcie, dekódovanie inštrukcie a vykonanie inštrukcie a medzi tým ešte sú ďalšie veci ohľadom operandov a tak ďalej a pipeliny a veci okolo toho. Takže toto je činnosť, ktorú robí procesor, interpretuje a manipuluje aj s inštrukciami, aj s údajmi. No, samotné vykonávanie toho programu, znovu opakovanie, ako sa dostane procesor k ďalšej inštrukcii, tak je nejaký špeciálny register, ktorý na to používa. Každá architektúra má nejaký register, ktorý jednoducho ukazuje na inštrukciu, ktorá má byť vykonaná v ďalšom kroku, lebo bez toho sa to nedá spraviť. A vlastne automaticky sa inkrementuje po každej inštrukcii, ale je tu výnimka, že máme ešte nejaké inštrukcie, ktoré ho môžu modifikovať. Čiže máme buď volanie procedúr, alebo návrat z procedúry, hej, čo je volanie, návrat, alebo nejaký skok, nejaký jump. No. Ako vyzerá, že to je také opakovanie bolo, a teraz ako vyzerajú fyzické adresy pri architektúre RISC-V. Ide o to, že ako som nakreslil tú schému von Neumannovského počítača, tú architektúru, tak tam máme tú zbernicu. Riadiacu, dátovú, tak ich predsa musím nakresliť. Dátovú a adresnú. Takže predsa to len musím spraviť. Čo sa dá robiť? Nič sa nedá robiť. Procesor, pamäť, zariadenia. No a keď máme adresnú zbernicu, kontrolná a control bus, data, tak tá adresná zbernica v podstate nám dokáže generovať, alebo teda dokážeme na nej generovať fyzické adresy. Čiže toto je, na nej sa generujú tými vodičmi, ak je to pripojené, tak fyzické adresy. No a treba si pozrieť vlastne na každej architektúre, že ako to je organizované, pretože každý procesor má túto zbernicu a teda RISC-V procesor má tú zbernicu tak napojenú a zadrátovanú, že samotná rámka je iba toto. Všimnime si, rozsah fyzických adries ide od 0 až po 2 na 56 minus 1 vrátanie. 2 na 56.
ale samotnú rámku ten procesor podporuje iba o veľkosti 128 MB. A tá rámka je dostupná, čiže prvý byte tej rámky je dostupný od adresy 8 a samé nuly. A čo tie ostatné? No tie ostatné adresy fyzické, ktoré sú generované na zbernici, tak pristupujú priamo k nejakým veciam alebo nejakým zariadeniam. Niečo je zadrátované. Môžeme si všimnúť, že od adresy 1000 hexadekadicky máme vlastne ROMku, kde je nejaký prvotný program, ktorý nám umožní naštartovať ten počítač. Potom máme nejaké oblasti, ktoré sú nepoužité. Vôbec nie sú využité tým procesorom. Ani sa nedajú využiť, lebo nie sú vodiče, ktoré by boli niekam pripojené. A potom máme nejaké zariadenia, ktoré sú priamo napojené, vlastne nejaké ďalšie čipy. Máme tu napríklad máme tu plic čip, ktorý umožňuje komunikáciu medzi jadrami procesora. Máme tu UART 0, ktorý vlastne slúži ako na komunikáciu s konzolou. Sériová linka teda. To je sériová linka, alebo teda čip, ktorý sa stará o sériovú linku a vieme teda na základe sériovej linky komunikovať s konzolou. Potom tu máme zasa ďalší čip, ktorý dokáže Virtio disky nejakým spôsobom tiež ovládať. Takže toto všetko je dostupné pomocou tých fyzických adries a treba teda si uvedomiť, že fyzická adresa to není, že rovné rámke, že fyzická adresa ide od nuly rámky až po veľkosť rámky. Nie, fyzická adresa to je tá zbernica. To sú tie drátiky na základnej doske dovedené na piny procesora. A tie piny teda môžu viesť k rôznym zariadeniam a niektoré z nich vedú aj k rámke a ako vidíme na architektúre RISC-V od adresy 0x8 samé nuly až po 0x88 samé nuly máme 128 MB rámky k dispozícii a to je vlastne všetko. No. Teraz budeme hovoriť o tých dvoch technológiách, alebo teda o tej druhej technológii. Dve technológie umožňujúce izoláciu procesov jadra. Procesov od jadra. To sú systémové volania. O tom konkrétnom prechode, ako vlastne sa prejde z user spaceu do jadra, budeme ešte podrobne hovoriť na nejakej prednáške. Teraz sa zameriame na ten druhý mechanizmus, na virtuálnu pamäť, na to, že sa vytvorí to zdanie vlastného adresného priestoru pre proces. Proces si bude myslieť, že všetká pamäť je jeho a bude môcť čokoľvek robiť a operačný systém bude robiť tú bariéru, aby mu povedal, že áno, toto môžeš a toto nemôžeš. No to, čo už sme mali vlastne nakreslené, že keď sme mali vlastne takto, keď sme mali procesy, mali sme pamäť teda, a mali tam pridelené, toto je rámka teraz, už ten obrázok viackrát bol, máme procesy SH, CAT, GREP. Prosím vás? Áno. Prosím vás? Prečo kreslíte širšie a užšie tie polička? Má to nejaký význam? Alebo len konvencia? Ja akože jak trafím teraz, lebo robím to na tablete perom a jak trafím a to je úplne jedno, to je len schematicky znázornené, že nejakú pamäť v rámke zaberajú. To je nepodstatné, že aké veľkosti, ale nejakú. A máme teda procesy samotné, čiže toto je kód zasa, ktorý sa vykonáva, toto je tá abstrakcia, tu sú procesy. Čiže abstrakciu máme procesy na jednej strane, ktoré robia nejakú činnosť a potom máme, že kde ich samotné dáta sú v rámke umiestnené. No a teraz, keď vlastne to, čo už sme aj kresli, to, čo už som aj kreslil, že vlastne napríklad SH chce pristúpiť ku svojim datám v pohode, môže pristúpiť. Aj CAT môže pristupovať ku svojim datám, lenže ak by sme nemali operačný systém, ktorý by riadil ten prístup, tak potom vlastne nastane veľké zlo, pretože môže nič nebráni programu CAT, aby
ničil a modifikoval údaje iného procesu v pamäti. A toto je dôležité. Že nemáme tu na, chýba nám tu tá bariéra, o ktorej sme hovorili, ten operačný systém. Tá nejaká platforma, ktorej by sme dôverovali a ktorá by vlastne nedovolila takýto prístup. No ale my ten operačný systém máme a presne toto chceme. A na to sa použije tá virtuálna pamäť. Že každému procesu priradíme, bude mať dispozícii teda hoci čo robiť s tými pointrami, ale operačný systém bude vedieť rozhodnúť, že či je ten prístup možný alebo či nie. No. Problémom môže byť, že ako vtesnať, keď si to teraz zasa to ukážem inak, že teraz majme virtuálnu pamäť procesu SH, virtuálnu pamäť procesu CAD, virtuálnu pamäť procesu GREP. Na tie virtuálne pamäte, tie priestory v podstate si teraz vymyslím, ale môžu byť o veľkosti napríklad 4 GB. Čiže vytvoríme zdanie, operačný systém vytvorí zdanie tomu procesu, pre ten proces, že môžeš využívať 4 GB pamäte. Ono sa to tak v praxi robieva, že je to veľmi veľa. Ale na druhej strane máme tú našu rámku RIS-5, kde máme k dispozícii 128 MB. Je jasné, že teraz je to nakreslené opačne, že vlastne toto je nakreslené ako obrovský chlievik, no ja to asi spravím ináč, lebo to nebude dobré. No už nenakreslím ináč, toto zmažem a nakreslím to ešte raz a toto bude naša rámka. Hej, len je to dosť malé teraz. 128 MB RAM RISC-V. No a teraz otázka samozrejme znie, že ako vtesnať tieto 4 GB každého procesu do takto maličkej rámky, že? Lebo to vôbec asi není triviálna úloha. Ako to spraviť? Takú mágiu. No ale to všetko sa dá, keď máme tú virtuálnu pamäť a o tom práve budeme hovoriť. Že aj keď sa to zdá nemožné, tak sa to robí. Takže toto je cieľom, že aby vlastne to zdanie bolo vytvorené. Že môžeš mať tie 4 giga, ale tak ich nebudeš mať. No a teraz ten adresný priestor, ako sa dá vlastne chrániť, tak sú dve také základné techniky, ktoré sa využívajú na procesoroch v súčasnosti a to je segmentácia, stránkovanie alebo ich kombinácia. Zoberme si virtuálnu adresu. Keď máme virtuálnu adresu, virtuálnou adresou sa chápe virtuálna alebo logická adresa. Virtuálna logická adresa. To je to isté. Keď niekde vidíme logickú adresu, tak si môžeme to zameniť za virtuálnu. Ono sa to tak používa. Tak tá sa prekladá pomocou techniky segmentácie na tzv. Lineárnu adresu. Čiže to sa preloží na lineárnu a to sa až potom pomocou zasa techniky stránkovania prekladá na fyzickú. A potom je ten prístup do rámky. Čiže na začiatku máme pointer v programe, to používa procesor. Procesor používa iba pointre, nič iné.
a na konci máme fyzickú adresu niekde v rámke. A to sa musí nejako udiať. No, ten prvý preklad, tá segmentácia, tej sa nebudeme podrobne venovať, pretože RISC-V procesor ju nepodporuje. Podporuje stránkovanie, alebo teda x86 je tak aj napísaný, že stránkovanie iba. Intel procesory napríklad podporujú aj segmentáciu. Segmentácia, ale pre to, aby ste mali úplnú informáciu, aby ste teda sa vyznali trošku, tak sme to sem zahrnuli. Tak to máme teda taký preklad, že tam vstupujú dva, no to som nechcel zrovna, ale tam vstupujú dva parametre, selektor a offset. Selektor je, ukazuje do tabulky, kde sa nachádza takzvaná bázová adresa, od ktorej sa vlastne bude, ku ktorej sa pripočítava offset. To je tu aj znázornené. Máme selektor, ukazuje do tabulky, zoberie sa bázová adresa a k nej sa pripočíta offset a vznikne nám lineárna adresa. To je skratke povedané všetko. Potom je otázne, ako sa to implementuje na rôznych systémoch, ovšem, že čo všetko je v tom zázname o tom segmente, ale to nás nezaujíma. Jednoducho tá myšlienka je taká, že selektor nám ukáže index do tabulky niekde v pamäti, z nej sa zoberie základná adresa a k nej sa pripočíta offset. A to je všetko. Zaujímavosťou segmentácie je to, že vlastne každý segment má nejakú svoju veľkosť. A to je vlastne, to musí byť ako parameter a to je vlastne dané vždy v tom popise toho záznamu toho segmentu v tabulke, je tam limit alebo veľkosť, akú má. Tým sa to líši od stránkovania, pretože pri stránkovaní každá stránka má rovnakú veľkosť, o tom ešte budeme hovoriť. No, zhrnutie segmentácie, to bolo veľmi krátke. Procesor vždy využíva tie logické virtuálne adresy, vždy, nedá sa to nejako vypnúť, keď už je zapnutý ten chránený režim, alebo teda konkrétne, keď už je zapnuté stránkovanie alebo segmentácia. A výsledkom segmentácie je preklad logickej virtuálnej adresy na tzv. Lineárnu. Prečo lineárnu? Pretože pri segmentácii sa využívajú dva parametre, selektor a offset, dva registre procesora sa využívajú. Kdežto pri lineárnej adrese už máme len jedno číslo v jednom registri procesora a to číslo pri lineárnej adrese nadobúda hodnoty od 0 až po 2 na n2, kde n je veľkosť toho registra. Čiže keď máme napríklad 32-bitový register, tak je to 2 na 32. No a vlastne taký veľký ten adresný priestor potom je pre ten daný proces napríklad, hej, veľkosť tohto NK nám určuje, že aký je veľký adresný priestor, ktorý proces môže mať dispozícii. A lineárna preto, lebo to ide od tej nuly až po tú hranicu a ide to spojito. No, spojito v zmysle, že za sebou tie čísla jednoducho narastajú. No a ešte na záver by som ukázal jednoduché stránkovanie, že aby sme to nejako stihli, pretože už teraz vidím, že sme vyčerpali vlastne čas prednášky, tak stránkovanie funguje takým spôsobom, to si tu ukážeme, že keď máme tu lineárnu adresu, čiže toto celé je tá lineárna adresa. Dajme tomu, že to je tých 32 bitov napríklad. Tak ten register, ktorý udržuje tú informáciu, alebo tá hodnota sa rozdelí na hornú časť a spodnú časť. A tak ako pri segmentácii sme mali nejaký index do tabulky segmentov, tak teraz vlastne tá horná časť nám ukazuje do tabulky stránok a ten offset potom nám ukazuje v samotnej stránke, kde sa nachádzame.
čiže posunutie od začiatku stránky. V tabulke stránok sa nám ovšem musí nachádzať adresa, kde sa to vlastne v tej pamäti nachádza. A tam sa to potom vlastne tomu, tej začiatočnej adrese, lebo tá adresa teda je začiatku, k tomu sa pripočíta offset. Čiže je to veľmi podobné ako segmentácia. Rozdiel je v tom, ako som už povedal, že segmenty majú rôznu veľkosť a preto potrebujeme udržovať informácie pri popise segmentu, aké je veľkosti. Kdežto pri stránkovaní je celá pamäť rozdelená na rovnaké chlieviky a všetky majú rovnakú veľkosť a preto odpadá nutnosť túto informáciu udržiavať a preto vlastne aj menej informácie stačí udržiavať, šetrí sa pamäť a v podstate to stačí na implementáciu ochrany pamäte. Tomu sa vlastne aj budeme venovať v ďalšom týždni stránkovaniu podrobnejšie. Využíva sa aj technika spojená segmentácie stránkovania, potom ten preklad vyzerá trošku zložitejšie. Takže takto nejako. Tam by som len upozornil na jednu vec, kto by to z vás študoval, že ten offset, ktorý je vlastne pri segmentácii, není ten istý ako potom offsetu, pretože výsledkom segmentácie môže byť úplne iné číslo a zväčša je iné číslo. Takže tam je to aj odlíšené tými indexami, aby ste teda vedeli. Dobre. Viac o stránkovaní bude na budúce, pretože v takejto úplne primitívnej a jednoduchej podobe sa nepoužíva. To je iba princíp, aby ste vedeli, že teda do čoho ideme. A domáca úloha prečítať si kapitolu 2 z knižky skript, ktoré sú teda k dispozícii. A od zajtrajška, áno, zajtra seminár už bude live stream na YouTube. Takže odporúčam, aby ste to sledovali a nezmeškali. Takže to je všetko.